našej strany bol výborný vstup do zápasu. Na druhej minúte sme mali vyloženú šancu, ktorú sa nám nepodarilo premeniť. V držaní lopty sme boli celkom solidní, ale mne osobne chýbala väčšia energia. Asi bolo aj cítiť ten ťažký zápas, ktorý sme odohrali v Lige majstrov, ale pokiaľ chceme hrať aj v Lige majstrov, aj našu ligu, potrebujeme vedieť zopakovať taký výkon, aký sa nám podaril v stredu. A nám sa to dneska nepodarilo a tie šance, ktoré sme mali, zostali nevyužité. Neviem, z čoho to vyplývalo, pretože tá túžba nebola na takej úrovni, ako by som si predstavoval. Super bol agresívnejší, bol vždy o krok skôr a pri lopte ako my, mal lepšiu reakciu, na loptu takisto. Takže z tohto pohľadu ma to samozrejme mrzí, alebo nás to mrzí, tá prehra, pretože nikto nemá rád prehru. Na druhej strane, možno pred tým odvetným zápasom Lublanov je to aj dobrá taká facka, že s tým, že možno niektorí lietali v oblakoch, že zvíťazili sme vonku a dali 4 góly, tak teraz padneme opäť na zem tam, kde patríme a zodpovedne sa pripravíme na odvetný zápas Ligy majstrov.